Kniha Dom stráni od Martina Kukučína je vlastne taký popoluškovský príbeh, ale keby sa odohrával na Jadrane a dopadol tak, ako by v skutočnosti dopadnúť mal. Ale just in my opinion. Ahoj, ak ma ešte nepoznáš, tak som Hanka z projektu Hriankine príručky. Pomáham maturantom a stredoškolákom s maturitou zo slovenčiny a literatúry vďaka 3 príručkám: maturitúre, slohátoru a chronolitu. Toto video je len rýchle zhrnutie deja v tomto diele, no nezabúdaj, že na maturitu budeš potrebovať oveľa komplexnejšie vedomosti. Ak chceš vedieť viac o dielach, mrkni na stránku, ktorú nájdeš na mojom Instagrame, ale aj tu v popise videa, na maturitúru. Potrebuješ lepšie porozumieť literárnym dielam? Čekni chronolit. A čo to písanie slohov? Robí ti to problém? Vyrieši to slohátor. Dobre, ale dosť bolo reklamnej upútavky. Poďme na video. Dobre, takže začíname s tým, že sa zoznámime s mužom pod papučou. Doslova. Syn Ivan prichádza za jeho otcom Matejom s tým, že jeho žena nedokáže vystať svokru, čiže manželku Mateho. Vyzerá to asi takto nejako. Hej otec! Áno? Počuj, nebude ti vadiť, ak sa vzdám rodinného biznisu a pôjdem do Ameriky? Áno? Otcovi dôjde, že ho vlastne manželka na to nahovorila a dá full strong male character mood a povie: Preto ja ustavične opakujem, že gazda má byť muž, on má rozkazovať a vládnuť. Tým horšie, keď je naopak. Taký dom nemôže zrastať a veladiť sa, kde nie je to gazdu. Dá si zavolať nevestu a ženu, potom sa na nich dve vrúcne pozrie a povie: My tu pracujeme a vy sa staráte o dom. Nehádajte sa, lebo aj tak ste celý deň spolu a deťom dávate zlý príklad. Keď sa neuzmierite, zavolal som nejakú ďalšiu ženu, ktorá za vás uprace. Obe ženy sa zamyslia a povedia si: No fajn, zvládneme to. Toto je moja matka a ja som jej dcéra. A my dve držíme spolu. OK, tak to by sme mali a hneď na začiatku máme navnímať postavenie mužov a žien, gazdu a gazdín a členov rodiny v tom čase. V dome velil gazda, čiže muž, hlava rodiny, a domácnosť obhospodárovala gazdina, ktorá porúčala. To znamená, že rozkazovala, ale s dobrým úmyslom, ostatným dome. Dobre, poďme na hlavnú zápletku. Blíži sa fiera, slávnosť, a tak sa pretúrovie céry, Katica a Matia, vracajú domov zo služieb. Ako to býva, boli to mladé ženy, dačo okolo 20-ky, a v tej dobe už nemali deti a manžela. Hold on! I'm not getting married. I'm only 17. 17? Better late than never, my sweet. You don't look a day over 16. Takže sa ich rodina pýta: Hej, a kedy budú vnúčatá? Na to Matia, staršia sestra, naznačí, že má známosť, a pri Katici mlčia, lebo viac menej čakajú, že sa dá dokopy s Paškom Bobicom, čož je týpek z ich dediny. Katica ale ide v nedeľu do kostola, ako viac preto, aby si babky nešuškali, ale nie, že by chcela. A tam vidí Paška ako dedinského čáva, ktorý sa jej už mestskej panička nepozdáva. Môžeme si to predstaviť, ako keď kamoška z Vrahnova prišla do Bratislavy študovať, potom sa vráti na leto domov. Príde do krčmy a povie: jeden Euphoria gin tonic s jedlými trblietkami a malinovým tonikom, a typek za pípou sa ňou pozrie a povie: máme pivo a borovičku, tu máš, nevymýšľaj. No začína sa naša tancovačka Fiera a Katicu do tanca vyzve miestny bad boy Niko Dobčič. Všetci sú prekvapení, keďže je Niko z váženej rodiny, ktorá má veľkú silu a riadi niekoľko domácich hospodárstiev pod nimi a obchoduje s vínom. A Katica je z obyčajnej sedliackej rodiny. Padne mu do oka a keď si ju z neho vybrie, tak po ňu príde otec a odtiahne ju domov, aby nerobila hanbu, lebo v tej dobe bola rodina povesť proste všetko. Na druhý deň zrejme Niko neudrží demižon na podstavci. Pre mladšie ročníky demižon je sklenená nádoba, v ktorej sa skladuje víno. A nacúpi tá pred Katicu a požiada o ruku a tá z videného čistej lásky súhlasí. Nevie, čo bude ďalej, ale keďže jej dovolenka skončila a nie je balíku ako Niko, ide späť do služby. Niko sa za svojím činom prizná mame. Akože vyzerá to asi nejako takto. Mami, bude ok, ak si zoberiem podobnú devčicu, ktorá má pekné oči a vôbec netuší, ako sa riadi dvor a náš majetok. Počkať, čo? Mama zostane pokojná, ale vnútri sa jej vyria myšlienky. Pravopisná odbočka. Vo vete mama zostane pokojná, ale vnútri sa jej vyrie myšlienky. Aké ječko by ste dali? A správna odpoveď je to mäkké i, lebo to nie je zviera vír, ale referujeme na vír. OK, ale teraz sa vráťme späť.
Niko Zeman si chce zobrať Katicu, sedliačku, ktorá nie len, že je pod jeho úroveň, ale netuší, ako by sa starala o majetok, ktorý by ako Niková manželka nadobudla. Šora Anzula, či je Niková mama, rozmýšľa a mi sa zatiaľ oznamuje s príbehom, ako sa Dubčičovci dostali k takému majetku. Skrátke. Nikovi predkovia boli tiež obyčajní sedliaci a že jeho otec nezačal obchodovať na lodi. Darilo sa mu, lebo v noci, keď sa iní kupci báli pristaviť loď, aby nenarazili na plíčinu, on vedel, kde má nakarovať. Bol tak ráno prvý na tržnici a predal toho viac. Potom sa usadil, začal obchodovať zo svojho sídla a keď už bol starý a nevládal, obrátil sa na vieru. Zdravotný stav sa mu zhoršil a tak zostala len vdova, Niková mama a Niko. Poďme ale späť. Niková mama, Šora Anzula, sa vyberie na celú jednu dlhú kapitolu, ale že fakt, že dlhú. That's what she said. Dá vychádzku na koni, aby sa stretla s Matem, čiže Katicíným otcom, a všetko mu povedala. Napokon sa dohodnú, že nechajú láske voľný priebeh. Niko a Katica sa tak začnú spoznávať a stretávať. 선생님 바보. 이놈의 모기. 아 깜짝이야 난 또 모기 가지고. 그놈의 모기 엄청 크네. Nastane zber hrozna a Niko, ako pravý zemepán, sa stará o dodávky hrozna a jeho pašovanie. Posabune tak na návštevu Katici doma, z čoho ona nemá veľkú radosť. Dokonca raz navštíví sídlo Dubčicovcov a pochopí, že to bude veľmi náročné sa naučiť, ako sa starať o hospodárstvo a byť gazdinou. Po zbere si ale Niko nájde čas, aby prišiel pozrieť Katicu. Ale nájde tam len jej mamu, pretože Katica ešte pracuje a tam mu začne rozprávať veci. Niko sa zhrozí, lebo nie je zvyknutý na takéto sedliacké reči a zlakne sa, že takto raz končí aj Katica. Ochorie Niko strýko a tak pošlu po jeho dcéru Doricu. A tu prichádza Dorica. Eso v rukáve Šory Anzuly. Strýko sa začne uzdravovať a tak usporiada slávnostný obed a pozvaná je aj Katica. Ale Šora Anzula to vymyslí pre fíkanie a pozrie Katicu až na kávičku. Dorica pripraví obed, aby sa predviedla ako správna gazdina a všetci ju obdivujú. Keď potom Katica príde až na tú kávičku, cíti sa zahambená a urazí sa. Dievčatá sa pohádajú a Niko je len, že a dezert kde? Neskôr dobrý kamarát Nika mu poradí, aby sa na Katicu vykašľal a zobral si Doricu. Blížime sa do finále, do mesta prichádza divadlo a tak sa celá spoločnosť presunie pozrieť si tú show. Niko si od začiatku stane k Dorici a na Katicu úplne zabudne, čož zaznamená celá spoločnosť a ohováračky sa začnú šíriť. 아이들 사이에 좀 이상한 소문이 돌고 있다던데. 아시나요? Katica sa cíti zdrvená, no v tom príde zmením Paško a zažiari. Mate Berac, Katicin otec, ochorie, no tento raz, na rozdiel od Nikoho strýka, sa mu nepodarí zotaviť. Na smrteľnej posteli ho navštívi dokonca aj Šora Anzula, to je vlastne Niková mama, ktorá sa mu ospravedlňuje za Nika, že priviedol rodinu do rečí. Katica slúbi otcovi, že si vezme Pašku. A tak Mate, s kľudom v srdci, opúšťa tento svet. Nezabúdajte, že toto je len fakt ten najnutnejší víc z vecí, čo sa stali v tomto diele, a ak by ste chceli full prípravu na maturitu, tak ju nájdete na mojej stránke Hriankyne príručky. Link bude samozrejme v popise, ale nájdete ma na Instagrame, Facebooku, TikToku a YouTube pod názvom projektu Hriankyne príručky. Vidíme sa pri ďalšom videu. Bravo Figaro, bravo Vissima, bravo Figaro, bravo Vissima, fantamatissima, fantamatissima, fantamatissima cabrita. Bravo Figaro, bravo Vissima, bravo Figaro, bravo Vissima, fantamatissima, fantamatissima, fantamatissima cabrita. Svoi il fantasma della città.